Co, ładne. A ja, no to idę, siedzę, siedzę. Keď už sme sa cez sietky s bucom prežrali, tak si musíme teraz všetko vážiť a chodiť do posilky, aby sme boli krásni. Akože sme krásni už teraz, ale aby sme boli štíhli a krásni. Že? Sme ja, je tu bordel, hej, lebo včera som neupratala. Don't judge me. Na kamera to vyzerá strašne. Neviem, jak sa to pálí. Máš o touto tylku. Rozmýšľam, že jak nastaviť tú kameru, ale asi jeden takto, aby som videla na dvere, co chodí hore dole. Máme tu rok 2023. Ide to rýchlo, no aj dnes stíham počítať, že ktorý rok už máme dnes. A s novým rokom prichádzajú predsavzatia a ja ich mám veľa. Strašne veľa vecí mám v hlave. Už minulý rok som si urobila nástenku, kde som si pripla góly, ktoré chcem dosiahnuť. Niektoré góly sú také, ktoré viem ovplyvniť, niektoré veľmi nie, ale aj tak sú tam. Toto mám len pre takú inšpiráciu. Prvé ja som dostala mŕtvicu. Ja sa vzati? Čo? Láska? No? Jak sa povie to, že na rok si povie, že o toto budem, toto chce dosiahnuť? Predsavzatie. Predsavzať. Pred jak? Predsavzatie. Predsavzatie. Takže mám to klasické predsavzatie, že chcem začať chodiť do fitka, čo už chodím. Najprv som tam začala chodiť s kamoškou, len som sa tak oťukávala, že čo tam je, jak to funguje, aké sú tam stroje, ako tam ľudia cvičia. Ale potom som zistila, že to veľmi nejde, keď tam ideš len sama, lebo nevieš ako veľmi na to, ako správne cvičiť. Takže som začala cvičiť s trénerom, s mojim frajerom. Niekto chodí hore dole. V tých dverách. A v tomto by som chcela pokračovať, plus sa začať lepšie stravovať. Momentálne nejem zle, ale rada by som si varila častejšie doma a menej objednávala veci, lebo to ide strašne do peňazí a do môjho sadla. Plus ja mám strašne takú sedavú robotu, že stále len sedím, robím videá, editujem videá, stále len sedím, nikde sa veľmi nehybem a mne to veľmi nerobí dobre, čo sa týka nielen postavy, ale taká som, že ďalšie predsavzatie je to, že by som chcela pokračovať v tom, čo teraz robím. A to mám na mysli stále postovať nový content, nové videá. A ku koncu roka 2022 sa mi to docela darilo, ale počas roka bolo to také, že občas som vypadávala a nevedela som kam ísť. Čiže v roku 2023 by som chcela mať taký, že plán, kedy viem, čo chcem, kedy robiť, lebo som kind of lost. Čo je úplne normálne, lebo tak robím content už nejaký ten piatoček a je normálne, že ten človek nemáš ako stále vymýšľať veci nové a nové každý deň. Jasne, že v určitý moment si povieš, že toto už nedávam, potrebujem pauzu, ja už neviem, kde ďalej. Rok 2023, poďme na to inak. Predsavzatie číslo 3 je, že by som chcela začať streamovať na YouTube. Čo už teraz robím, ale nie som na to ešte technicky pripravená. Potrebujem si dokúpiť lepší mikrofón, lebo ten, čo mám, stal nejakých 40 eur. A je to počuť. Je to dosť počuť. Tiež potrebujem druhý monitor, čiže celý potrebujem sa len vyskladať ten stream, aby normálne fungoval, aby som mohla ja normálne fungovať. Rada by som si spravila taký ten rozvrh a povedala si, že áno, v pondelok napríklad budem streamovať o 5. odtedy do vtedy. Aby to nebolo také, že zapnem stream, hoci kedy sa mi chce, aby proste ľudia vedeli, aby ste vy vedeli, že kedy budem tam, kedy budem streamovať, kedy čo budem robiť. Ďalšia vec, ktorú by som chcela zmeniť v roku 2023 je môj imidž. Chcela by som čo urobiť s týmito vlasmi. Dostala som žehličku, ale stále som nejak veľmi neviem robiť. Akože je to lepšie, jak to bývalo. Teraz to má takú viacej hlavu petu, ale hlavne by som chcela zmeniť účes, lebo toto mám už strašne dlho. U kaderničky som bola tak pred rokom. Začali mi tu vyrastať moje vlasy. A vidíš, že mám normálne, že sivé vlasy. Vidíš, také tie pramienky. Čo mi akože nevadí, ale
ale by som chcela vyskúšať inú farbu. A hlavne iný strih. Tiež chcem mať v roku 2023 už konečne piercing, ale ja sa bojím. Lebo čo keď to bude bolieť, akože ja viem, že to bude bolieť, ale jak veľmi to bolí. A čo keď potom mi to začne hnísať, alebo čo, chápiš, čo keď to bude, čo keď mi odpadne nos, alebo ja neviem. Ja som kedysi nosila taký ten fejkový piercing, ktorý si vieš dať normálne do nosa a potom len vyťahnuť von, ale to padalo. Ale mne sa to veľmi páčilo a chcela by som to mať. Ja to mám napísané už dlhšiu dobu na takom papieriku, že chcem piercing, objednaj sa, ale ja sa bojím. Taktiež by som si v novom roku chcela dať dokopy moje financie, lebo je to bieda. Minulý rok bol tak na hrane. Dokázala som zarobiť toľko peňažkov, aby som vyžila. Čo nie je úplne ideálne. Samozrejme je to aj tým, že sme sa sťahovali s priateľom a na to sme minuli peniaze veľa. Potrebovali sme auto, tak aj tam išli peniaze. A hlavne keď sa sťahujete, tak asi niektorí z vás viete, že potrebujete kupovať veľa vecí aj do domácnosti, takže tam išli veľa. Rok 2022 ma vyžmíkal maximálne. Takže dúfam, že rok 2023 bude, že ting, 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 ting. Hlavne by som sa chcela dostať do takého momentu, že OK, toto je môj budget, ktorý mi príde. Tieto peniaze pôjdu, neviem, tam, tieto peniaze budú záložné, tieto peniaze budú akože môj nejaký budget, ktorý môžem minúť, lebo ja tieto veci nemám, čo je... Mám 25 rokov a neviem sa starať o svoje financie. A ja neviem, či je to vôbec možné, lebo mne prídu peňažky a ja hneď rozmýšľam nad tým, že o, sa by som si mohla kúpiť kameru, aby moje videá vyzerali lepšie na YouTube. O, mohla by som si kúpiť mikrofón. A o, mohla by som si kúpiť taký ten mikrofón, ktorý budem mať akože na sebe, keď pôjdem niekde vonku a budem robiť videá, aby ten zvuk bol lepší, aby to nebola čistá sračka. A mohla by som si kúpiť aj lepší telefón, aby keď som robila proste nejaké TikToky alebo Reelsy, tak aby to vyzeralo lepšie, nejak proste nejaká... Oh. Teraz som si uvedomila, že všetky tie predstavy sú také materiálne. Nemám nič také, že tento rok by som chcela, aby sa moja duševná stránka dostala do optimálnej... Chcela by som meditovať a písať si denník, kde by som dospela k tomu, že by som dospela konečne. Pravda. Na zdravie. Asi posledné predstavzatie je to, že by som sa chcela naučiť maľovať, robiť si make-up. Ja rada pozerám tie také tutoriály, make-upové videá, ale neviem to aplikovať na svoj ksicht. A pozri, som si zrobila túto linku. Akože ono to nie je úplne, že zle, ale... A pozri, nalepila som si mihalnice a som si povedala, že je to dobre nalepené, ale... Čo pozri, ich vyzerá tá linka. Aj mi doplaču. Ale aspoň som si vytrhala obočie a to obočie vyzerá podľa mňa lepšie, nie? Neviem, dajte mi vedieť do komentárov. Ja by som chcela vyzerať jak taká, vieš, tá youtuberka, že ahojte všetci, dneska si pozrieme tieto foundation, vieš, a proste ja chcem byť cool. A nie som cool. Chcem byť cool, proste v roku 2023 chcem byť cool. Nice. A to je všetko. Bav. Ďakujem krásne, že ste pozerali toto video. Ďakujem krásne, že ste toto video pozerali až do konca. Dajte mi vedieť, že ak máte vy nejaké predsavzatia, tak mi dajte vedieť, že aké v komentároch a vidíme sa. Dovi!